Ľudia, vítam vás v našom už druhom let's play tu s Richardom. A ako ste si všimli, už máme aj veci, takže ich nemusíme zháňať. Zohnali sme to z tamtej hory. Už sa to rozpadlo. OK, takže môžeme ísť. To uhlie si zaberám ja. Niektoré. Aj, no, ideme na to. No, takže máme naše prvé uhlie. Už máme aj meče, takže snáď to nejak prežijeme. Ja si vykraftiť. A áno, už máme aj crafting table. Každý vlastný, aby sme sa náhodou nepobili. OK, takže môžeme ísť. Vykraftíme si pekne krásne fakle. 8 fakiel bude stačiť. Pre mňa 12 bude stačiť. Joj, nechápam, prečo to v kuse preháňa. Docela ma to štve. Ako niekto môže mať Skype looking 1. Jaj. Dobre, ja idem tu zase do zemi. Nie, tam nič není, poďte. Poď rovno. OK, ľudia, ešte raz sa ospravedlňujem za tú debilnú grafiku. Kúkaj. Niekto našiel vodu. Ako sa dostal? Cez to. Sakra. OK, spravil malinké osvetlenie. Počkať. Ups. Ako sa dostaneme späť? Naťažíme si. OK, takže ide sa ťažiť. Tak, a máme prvý kameň. A to máme len jeden. Hlina. Čo, už sa dostal on? Prečo to tady ti zakopal? To je fakt logika. Tak, dobre, tu máš Luky. Tu máš. Poď. Au. Luky, máš tam. Luky, máš tam. No, už ti zmizol kameň. Prečo to v kuse vymazávajú? Načažím si hlinu. Prosím ťa, daj tam faklu. Niekde tam, pretože idem túto zobrať. Áno. Tuto je nejaká hlina. A my ideme. Ne, pod seba nikdy. Áno, správne. Pod seba nikdy nekop. OK, máme tu fakličku. A áno, henta je moja. Ja musím mať 8 fakiel. Už ich mám 5. Ale nikdy nekop pod seba. OK. Nekop pod seba. Doriky. To som teraz. A spadol som. Počkaj, ty si tam dole? Ne. No už ne, ale som sa trošku vykopal. Tam je fakla. Či to sa mi zdá? Do riči.
Asi blízko mě. Tam jako. Máš tam faktlu? Jsi si zabral tu tvoju? Hej, to byla moja! No, veď ty nájdeš ešte, ja si zoberiem ešte Byla dve. to moja fakla, co jsem tam já dole dal. Hej, tak ale veď ty si dáš ďalšiu. Nie, nedám. Ešte je to fakla? Neviem. Viem. Nej som debil. Fakla je bohatstvo. Minulý vtip. Inak, kam sa ti podela tá jedna? Lebo ja... Ty si ich zober. Nie, ale... Áno, Luky, to... Ty si mal 12. No? A ja som mal 8. No, tak koľko ty? 7. Ale ja som mal túto. Jaj, tu je ešte jedna. Tu je jedna, zober si ju. Tam je jedna. To je slepá jaskyňa. No je divná jaskyňa. No, nejdeme vyskakovať. OK, takže toto bola divná misia v jaskyni. Vieme do tejto jaskyni? Tam zabrievaš. To je tá istá. OK, ľudia. Tak, To je koniec? ja sa s vami lúčim. A